Čaute všetci! Ešte som nemala také video, kde by som si sadla a rozprávala. Musím sa priznať, že som sa snažila také natočiť, ale chcela som spraviť nový typ videa a dneska vám poviem o 5 veciach, ktoré by ste mali vedieť alebo by ste na ne nemali zabudnúť predtým, než pôjdete navštíviť Koloseum alebo Forum Romanum. Kúpte si lístky napred, pretože rad, ktorý sa tam formuje každé leto, je nenormálny. Rada alebo rada? Myslím, že je to rada, že? Rada je, keď zasada rada, že? Ja už neviem po slovensky. My sme mali šťastie, že teraz je po-covidové obdobie a veľa turistov tam ešte nebolo. Pamätám si, keď som prvýkrát išla do Kolosea pár rokov dozadu. Museli sme zaplatiť niekoho, kto priamo tam chodil a povedal, že jej, kúpte si lístky od nás a môžete preskočiť rad, my vás zoberieme dovnútra a dávame vám malú túru. No a presne toto nerobte práve z toho dôvodu, že niektorí z nich môžu vás obabrať o peniaze, môžu vám predať lístky, ktoré sú o mnoho drahšie než naozaj. To, čo sa stalo akože nám, teda nebolo to také zlé. Samozrejme, dostali sme sa dovnútra Kolosea pomerne rýchlo, ale tá túra bola absolútne nepodstatná. Povedali nám len pár vecí, z toho polovica vecí sa nevie, že či sú fakty alebo teórie. Vlastne sme sa tam len tak túlali a pozerali sme bez toho, aby sme vedeli, že čo vlastne, kde čo je. Mali nejaký taký obraz a celkový zážitok z toho. Kúpte si lístky napred, alebo ešte lepšie zarezervujte si túru s nejakou agenciou, ktorá je overená. Agentúrou? No, každopádne my sme mali také šťastie včera, že sme mohli ísť s našou agentúrou Live Tours a s úžasnou sprievodkyňou Julia, ktorá nám poukázala všetko. Ona je archeologička a vysvetlila nám kopec vecí. Bolo úplne vidieť, že tá jej vášnivosť pre Koloseum sa na nás nalepila a veľmi sme si tú túru užili. Vďaka tomu, že to bol úplne iný zážitok, ako keď idete s tými lacnými lístkami alebo na vlastnú pesť. Ak radšej chcete ušetriť a kúpte si ale stále lístky dopredu. Ja osobne si myslím, že čas sú peniaze, čiže aj napriek tomu, že zaplatíte viac, preskočíte rad a užijete si to mnoho viac. Druhá vec, o ktorej som vám chcela povedať, je, že dávajte si pozor na tých pouličných predajcov, ktorí chodia a predávajú vám lístky a fľaše s vodou, suveníry, hocičo. Stali sme pred Koloseom a oni každé 2 sekundy niekto prišiel a pýtal sa nás, že či máme lístky, že či nechceme ísť dovnútra, že či nie sme smerné, že či dážnik nechceme, že či nechceme hento, tamto. We're waiting for someone. You already have reservation? Yes. Yes. Yeah. Okay. You too. Maybe this Nice one. water. No. We were waiting for someone. Thank you. Vrhali sa na nás fakt ako supy a naozaj som sa cítila veľmi nepohodlne. Najmä keď som musela každému povedať, že nie, my čakáme, bla bla bla, majte sa. Hneď ako vystúpite z metra, tak už tam sú, už sa vás pýtajú, že nechcete ísť do Kolosea, máte lístky, bla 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 bla. V istom momente sme si povedali, že začneme kašľať, len tak akože pre srandu, len aby sa k nám nepribližovali, lebo naozaj išli moc blízko a proste nie. Asi to bolo hnusné od nás, ale ja som sa cítila dosť v nekomforte a každému hovorí nevieme. Ale sme tam stáli, fakt sme len stáli na jednom mieste pred Koloseom, takže no, dávajte si na to pozor. Ďalšia vec, ktorú som chcela povedať je, nekupujte vodu. Zaplatíte za ňu 2 eurá, čo asi nie je až také zlé, ale vodu môžete dostať zadarmo v Ríme. Všade po Ríme máte fontány, kde je pitná voda, volajú sa že na zóny a môžete si načrpkať vodu takmer hocikde. Napríklad, keď pôjdete do Kolosea, zoberte si fľašu so sebou na jedného človeka, najlepšie veľkú, ktorú dokážete vypiť ako náhle ste proste v Koloseu, chodíte po Koloseu a potom keď pôjdete na Forum Romanum,
tak vo vnútri Forum Romanum máte asi 2 či 3 takéto fontány. Čiže vo Forum Romanum si zadarmo môžete naplniť vašu fľašu. Ďalšia vec, ktorú som chcela povedať, najmä v teple a keď praží slnko a idete okolo obeda, zoberte si dážnik, ktorý vám bude robiť tieň. A hlavne nezabudnite sa natrieť. V Koloseu máte aj miesta, kde je tieň, kde sa môžete schovať, ale ak budete chodiť v rámci túry, tak určite na vás nebudú čakať, keď si budete chcieť v tieni oddychnúť, predtým než znovu vidíte na slnko, alebo je dosť možné, že v tieni budú nastrkaní všetci ľudia, ktorí si chcú oddychnúť, nemusí tam miesto a tak ďalej, čiže ak sa naozaj chcete ochrániť pred slnkom a nemáte radi, keď na vás praží dlho, tak si zoberte dážnik. Alebo ak veľmi chcete, môžete si ho kúpiť od nejakého pouličného predavača. A posledná vec, ktorá samozrejme je taká trošku očividná, je, že oblečte sa športovo. Dajte si tenisky, pretože my sme včera chodili 3 hodiny a moje topánky vyzerali dosť zle. Je to veľa chodenia alebo státia. Ja si myslím, že keď ľudia chcú si odstať celý ten rád, alebo si zaplatia drahšiu túru, tak určite nebudú chcieť Koloseu len na 5 minút. Koloseum a Forum Romanum sú veci, ktoré chcú čas. Každopádne toto bolo všetko odo mňa na toto video. Ja si ešte musím zvyknúť, aké je to hovoriť na kameru, alebo proste len sedieť a hovoriť namiesto robenia vlogov. Takže je to pre mňa nová vec. Chcela som poďakovať Live Tours a Julie, ktorá bola veľmi milá a všetko nám poukazovala. Ak sa vám video páčilo, kľudne zanechajte like a subscribe, rada si prečítam vaše komenty. A ak ste zvedaví, tu alebo tu, neviem kde, si môžete pozrieť moje predošlé videá. Majte sa, vidíme sa pri ďalšom videu.